daruje ksicht. Pod očami kruhy, telo požaduje chill. Ukája si pudy, odpaluje dopamin. Na pomedzi psychózy a virtuálnych dní. Anonymy, komfort, zmeny identit. Vyhľadáva hotspot, šňupe i perit. Svieti pritom jak fosfor, nežere, nespí. Depresii od troch, online svet je real. Vyťahuje informácie z ľudí ako písma. Databázu činov kanibalistiky bystra. Ľudí, ktorých túžbou je druhých zaživa pitvať. Vytvárať si stigma, celý svet je sick fuck. Príklad prefetovaná bička. Má príznak jak lymfa, opícha random typka. Ten prípad ma prihára, pritlača exit v dlaniach. Vytvára tlaky na krk, pozastaví dýchania. Odvrátená strana ľudských tvári. Zakazky na vraždy, doktúrna web archív. Kudy tortúry vedú do márnic, predajú orgány, doktúrna web archív. Uniesli si roty do armády, jak živé štíty hlavní, doktúrna web archív. Na kamery ľudí z kože stiahli, doktúrna web archív. Scrollujem cez chatroom, libido na výši. Súrodenci sexu, incest je im blízky. Prisahali večnú vernosť tretej ríši. Má čistokrvnú vetvu, DNA si skrížiť. Je to svet v online režime. Tá backstory ako len do TED, hovad regiment. Bezbranní kojenci sú trestaní za pomoci nekalých mechanik, jak showcase na internet. Prehltáme streamy a kamšac. Rajcujú ma skrýmy pri vraždách. Narezávam dixy, mám kamblat. Žijúci vo fikcii a kliatbách. Prehltáme streamy a kamšac. Rajcujú ma skrýmy pri vraždách. Narezávam dixy, mám kamblat. Žijúci vo fikcii a kliatbách. Odvrátená strana ľudských tvári. Zakazky na vraždy, doktúrna web archív. Kudy tortúry vedú do márnic. Predajú orgány, doktúrna web archív. Uniesli si roty do armády, jak živé štíty hlavní, doktúrna web archív. Na kamery ľudí z kože stiahli, doktúrna web archív.